Takže to boli naše inovované zberné suroviny. Tieto inovácie, to je skvelá vec. Vy ste niekedy zažili takú krásnu nejakú inováciu v divadle, povedzme? Já jsem byl v divadle na Zábradlí dlouhá léta a tam jednou byla schůze, kde se dělal dramaturgický plán a měla se hrát jako další představení Dáma s kameliemi. Josef Chvalina, herec, povídá: přátelé, já vám nechci kecat do toho dramaturgického plánu, ale v minulý hře umírá hlavní hrdina na tuberkulózu. V té hře, co jsme hráli před rokem, umírali 2 hrdinové na tuberkulózu a teď zase další hra, kde hrdinka taky umírá na tuberkulózu. Není to blbost, takhle 3 hry za sebou? Vydá, no, podívejte, proč se to tady jmenuje Divadlo na Zábradlí? Jako jsou městská divadla pražská, která se jmenují divadla ABC, tak tohle by mohlo být divadlo TBC. Tiež krásna inovácia. Ja si pamätám, u nás ešte za federácie sa hovorilo, že sa vraj malo premenovať Slovenské národné povstanie na Povstání pražského lidu provozovna Baňská Bystrica. Ale keď už sme pri týchto trapasoidných záležitostiach, vy si na aký svoj najväčší trapas z divadla spomínate? No z divadla, já nevím, vždycky řekněte nějakou historku z divadla, já to nemám... pýta tých hercov, že veselá... Já to nemám rád, jako kdyby někdo, kdo dělá, já nevím, pohřební služby, kdybyste nám mohl říct nějakou veselou historku z pohřbívání. No dobre, tak ale ohovoriť nejakého kolegu môžete, nie? Tak... To my tiež radi počúvame. Tak. My máme jednoho kolegu, což je výborný básník, zpěvák, textař a... Uzenář. To ne, to není. A s tím jsou neuvěřitelné věci, tak on dostal na starost svého vnoučka Pepíčka a teď nevěděl, v životě se o děti nestaral jako o malý a teď nevěděl, co s tím dítětem. Tak vzal dítě s kočárkem a jel s ním do lesa, teď bylo hodně sněhu, teď koukal a dělal furt Pepíčku a teď nevěděl, co dál, tak vyndal ty klíče s tím pípátkem a podívej se, co dědeček umí. Klíče udělal a hodil je do sněhu. Pá, klíče nic. Pá, teď nechal Pepíčka Pepíčkem, začal hrabat v tom sněhu a udělal. Šli nějaký 2 důchodkyně a koukali na něj takhle. Ta jedna povídá: pane, co to děláte? Pani, hledám klíče. Proč na ně pískáte? Abych je našel. Ty důchodkyně takhle na sebe koukli, přidali do kroku a mizeli a fousek slyšeli, jak ta jedna důchodkyně povídá: paní, viděla jste to? A takovýhlemu člověku svěří dítě. No ale dosť bolo srandy, poďme opäť do roboty, respektíve rovno na diaľnicu, alebo ešte presnejšie do kolektívu, ktorý výstavbu takejto diaľnice pripravuje. Vymerované. Ja sa predstavím, dovolte, ja som inžinier Vyšvader Vlado. Áno, odkiaľ? Zo životného prostredia, potrebujem niečo si tu... Áno, no, meráme, dobre. Zatiaľ ten strom pôjde dole. Čak stromník ide dole, ale čo chcete tu tajto diaľnicu cez ten úzky dvor? Ne, cez ten, možno, že aj ten dom pôjde. Polka domu asi. A čo nám dáte? Nový dom vám nedáme, vyplatíme vás a budete musieť asi na nejaké garzonky. No ale čo chcete robiť, na čo? A čo, budeme bez rohu domu, lebo čo? Tady to žiadna diaľnica cez naše nepôjde. A prečo by nemohla ísť? Prečo? Také nariadenie sme dostali, že tento dom musí ísť dole. Ideme jedine do toho Kovačového. Do toho Kovačového? Tam. Tak môžete ísť aj do Kovačového, vybavíme. Všetko sa vybaví. Do tej vily, keď nás nasťahujete, môžeme... Maj stadiaľto diaľnica. Áno, toto došla. Dvojprúdová diaľnica, toto sa tu bude búrať, rušiť všetko. A pro koho bude tá diaľnica? Pro koho? Však pre vás všetkých. Pre nás nebude. Tak tento strom pôjde dole, by som vám chcel povedať, áno. A to je jedna kvóta. To je jedna kvóta. Keď vám to dovolí. A dovolíte nám to dať dole? Môžeme tady tú diaľnicu, ale tady to musí stať diaľnica, nehnevajte sa na mňa.
Tady nemusí byť dálnica, nevím pro koho. Ja sa rozčúlim. Keď vy to tak rezolutne hovoríte, tak ja vám poviem, že nemusí byť. Tak pod to okno. A hen s tým pod to okno. Prosím? Aj ten pôjde dole. Možno, že aj ten susedov bude musieť, nevieme ešte. Teraz sa to merá, tu sa premerá. Vy to opravíte? Ja vám to potom aj opravím, ale možno, že bude celý aj dom treba. Ne. Toto musí ísť celé dole ten barák, no. Nedá sa nič robiť. Pane môj zlatý, to by ste musel postaviť druhý. No dáme vám nejakú garzonku, to nám stačí. Na čo máme taký barák? Neexistuje. To sa To sú aj všetko... starší ľudia hen tam a ty vám to aj všelijakí, to sú dôchodkári na tejto strane. Dôchodkári? Ty vám nedovolí, aby ste ich presťahovali niekde do Garsonky. Ale ja ich prehovorím, nebojte sa, pôjdu všetky. Prehovoríte, aj neprehovoríte. A však ale to sa za to nemôžem. Ja do žiadnej Garsonky nejdem. Nepôjde do Ani garzonky? tady dálnica žiadna nepôjde. Tak nadáme, dostanete, čo ja viem, tú vilu nejakú dostanete. Dobre, dostanem vilu. No. Trojbytovku. Trojbytovku chcete? Áno, lebo aj moje vnúčence chcú bývať. Aj vaše vnúčence, no to sa nedá zase. To by sa to nedalo. Vy ste Tarian, koľko máte ize? Kto ja? Vy osobne. Tak ja nemám žiadnu izbu. Vy nemáte žiadnu. No ja mám jednu. A mne to stačí. Nestačí vám to. Co by vám to stačilo? Mne to stačí. Máte deti? Co sa se mnou vadíte? Vy ste štát, idete proti súkromníkovi. Súďte sa, alebo co, na silu to berte, nenete. Však vás máme dať na súd? No túto scénku sme nakrútili na základe mierne modifikovaného námetu pani Olgy Petrovej z Trnavy. Ale to je informácia predovšetkým pre vás, pán Krampol, lebo vy to asi nesledujete tak často, túto reláciu v Čechách, lebo tam ani nejde. Ale naši hostia majú zvyčajne takú povinnosť, že vyhodnotia v závere relácie najlepší divácky gag, ktorý sa im, a teda vám, bude najviac páčiť. Dobre? Takže dávajte pozor. Ja som presvedčený inak, že to vyhrá nejaký taký gag zo života, lebo život hlavne prináša také situácie, ktoré by nevymyslel možno ani ten najlepší humorista. Súhlasíte so mnou? Áno. No skúste nesúhlasiť, lebo ja by som tak cez moravu. No tak já jsem zažil takovej krásnou situaci. Přijel Laco Deči z Ameriky, trumpetista, a povídá, já jsem zvědavý, jak je to tady teďka jak to tady funguje, jestli mě nepoženou. Jsem ze Slovenska, teďka z Ameriky. Ten povídá, co blbne, co by tě hnali. Počkej, jak vidíme. Přišli do řeznictví, tam bylo asi 40 důchodců, kteří stáli frontu na ten bůček. A ten Laco Deči na celý to řeznictví zařval. Máte svěčkovicu? Teď ty důchodci jako koukali takhle. Vidíte to? My tady žerem bůček a on si objednává svíčkovou. Povídá ten řezník pán. Ano, ano. A kolik byste jich chtěl? Tak 10 kilogramů si zaberem. Ty důchodci takhle koukali. Povídá. A chcete to naporcovat? Netreba. Zvěrata si to rozsápou sami. A hnali ho. Ale to je zaručený recept, ako spáchať samovraždu. To je veľmi dobrý recept. Samozrejme, že okrem takýchto trapasov, ktoré človek občas zažije, sú aj chvíle, keď sa človek naozaj úprimne môže tešiť. A ja teraz zažívam takú chvíľu, lebo sa úprimne teším, že sa my, poviem to v prvej osobe, podarilo uskutočniť jeden môj veľký sen. Ja som si vždy predstavoval, že ako by sa asi zatvárili zákazníci, ktorí žiadajú, aby predávač zavolal vedúceho a potom sa na ňo sťažujú a žiadajú, aby ho potrestala a vybíla, neviem čo. Tak my sme túto situáciu dotiahli ad absurdum a zrealizovali. Ako to dopadlo, uvidíte sami.